Je to robota, ktorú robia ľudia, tak ako všetko ostatné. My máme jednu jedinú nevýhodu, my už jednoducho reklamáciu neurobíme v pondelok. Vieš, máš nejaký budget, nejaký rozpočet a teraz každý ti začne navyšovať, DJ ti navyší o 100, tam ten ti navyší, tam ideš šaty vyplatiť a zrazu dostaneš, že ty kokos, sa to už navyšilo o 1000 eur, tak poďme niekde ušetriť a posledný sme. No a ja som sa stretol osobne, že všetko bolo super, ale ten výdaj trval dlho a pýtam sa, že ako dlho? No ja myslím, že to bolo 30 minút a vrám, dobre, ale my sme to máme stopnuté a bolo to 27. Mám tu pred sebou Tomáša Dibiaka. Tomáš, vítaj. Ahoj, Tonko. Ak ho nepoznáte, tak je viac ako 90% šanca, že ste jedli jeho jedlo, ak ste zoraví, pretože Tomáš má na starosti a teraz môžeš vymenovať firmy, ktoré riadiš a ktoré správuješ a koľko ľudí ty denne nakrmíš, lebo to bolo pre mňa fascinujúce číslo. Tak, ďakujem teda za pozvanie a teda, čo sa týka firiem, tak hlavne taká firma, ktorú možno môžete najčastejšie vidieť aj na billboarde v Žiline, tak je Premium Catering. To je cateringová spoločnosť, ktorú som zakladal pred 8 rokmi, aj keď to nie je čas, ako dlho to robím, ale teda pred 8 rokmi som tomu dal nejakú nálepku, nejaký názov. No a medzičasom sme sa rozvinuli na to, že sme začali robiť závodné stravovanie a minulý rok sme to rozšírili, alebo teda obrandovali aj to závodné stravovanie a je to CRH Services. SRO. No a pod tým ešte teda patria prevádzky, ako je Hotel Slanica, Central Pub za Kamenné. To si 100% vlastník ty? Prakticky nájomca, hej, že v obidvoch, ale teda tie prevádzky sú moje. A ešte tieto dve teda, hej? Tieto dve. A potom samozrejme to CRH Services sa rozširuje na ďalšie prevádzky, ako sú závodné kuchyne, napríklad v Herne, v Námestove, CT Park, Panasonic, teraz po novom výstebnom Hoval, ten sme vyhrali minulý rok na jeseň. Nových partnerov, alebo teda tých zákazníkov máme ako EDM, krásna firma oravská v Podbieli, takže... Spomínal si, že ste vyhrali. Ako funguje taký tender do gastrokuchyne, že to navaríš pár jedál na skúšku a vedenie to rozhodne, že toto je dobre, toto mi chutí? Tiež by to tak bolo, ale nie je úplne celkom také jednoduché. Áno, samozrejme kontroluje sa tam, alebo teda sleduje sa tam aj nejaká kvalita toho jedla. To je, keď to zoberiem v prípade posledného zákazníka ako ten Hoval, tak tam boli pomerne náročný tender, možno najnáročnejší tender, aký som vôbec ja robil. Kľudne to približ, to ma zaujíma. Keďže to nie je slovenská firma, tak táto firma naozaj išla tabuľkovo, všetko bodovali, boli tam myslím, že nejaké 4 kola toho... A čo sa boduje? Akože kvalita, čerstvo? Tak prvé kolo väčšinou je také, že pošleš nejaký materiál, či už teda propagačný, hej, nejaká prezentácia a teda možno nejaký nástrel tej ceny. To vlastne... Je kľúčové pre nich. To je kľúčové, aby ťa posunuli do ďalšieho kola, či sa vôbec má zmysel s tebou baviť, alebo nemá. No a to druhé kolo, tretie? A druhé kolo už sa baví o konkrétnych veciach, čiže tam sú už tí potenciálni dodávateľia a tam už sú nejaké podmienky, ktoré musíš či už písať alebo plniť. Jedno z tých potom kôl je, že prídu, v tomto prípade boli 2 komisie stravovacie, ktoré mali vytvorené priamo v Hovali a tie prišli priamo k nám na prevádzku na takzvanú skúšku. Hej. Čiže nebolo to, síce ja som o tom vedel, že prídu, ale prakticky som nevedel, koľky prídu, ani čo budú pozerať. Čo budú pozerať. A teda samozrejme si dajú nejaký obed, pozrú si nejaké prostredie, zistia, že vôbec existujeme, fungujeme. Majú možnosť napríklad, keďže to bolo priamo v kantíne, tak ja som bol sám svedkom pri tej jednej komisii, kde sa aj rozprávali teda s nejakými ľuďmi, ktorí teda sa tam stravovali. Čiže aj toto potom hodnotia. No a v konečnom dôsledku je to taký ten osobný predaj možno, hej, že už na tých... Aký dojem urobíš? Aký dojem urobíš, hej, čiže... A čo kontrolovali napríklad v kuchyni, keď prišli? Tak samozrejme kontrolujú technológiu, kontrolujú možno nejakú hygienu, nejaký poriadok, lebo teda sú to ľudia, ktorí nie sú z fachu, takže oni reálne nevedia, čo majú kontrolovať, ale tak zaujíma ich, či vôbec tá firma funguje. Hej. A aké sú názory na ňu? No a teraz máš napríklad podpísaný tender a to sa podpisuje na akú dĺžku? Rôzne. Máme 3-ročné napríklad tendre, máme 3-ročnú zmluvu, napríklad s 2-ročnou ako keby takzvanou ako keby kauciou, alebo teda, že po 3 rokoch prejde nejaké prehodnotenie, tým sa chránia firmy tým, aby náhodou sme zlyhali, aby sa nás ľahšie zbavili, tak prakticky tam majú ten medzník, po tých 3 rokoch môžu vyhodnotiť tú službu, že napríklad nefunguje dobre a mohli by ukončiť tú zmluvu vtedy.
Ale ináč je to štandardne 5 rokov. Áno, pán Ježiš v starom zákone, teda v novom zákone, prepáč, zakrvil cez 5000 ľudí z 2 rýb a chleba. A ty sa blížiš k akému počtu denne? My zhruba robíme nejakých 3000, 3200. Ešte trošku ti chýba do toho, ale ako dokážeš odkontrolovať kvalitu jedla na tak vysokom množstve ľudí, ako je 3000? Veľmi ťažko, poviem na rovinu, a toto je vec, ktorú ešte stále nejakým spôsobom zdokonalujeme, alebo teda nejakým spôsobom vytvárame systém tej kontroly, aby teda naozaj sme minimalizovali chyby, minimalizovali straty, čo ale na 100% musíme zaručiť, a teda od samého začiatku, ako fungujeme, musíme zaručiť to, že jednoducho nejakú tú nezávadnosť toho jedla, aby naozaj proste sa nikomu nič nestalo. Máte prípady, že sa stalo? Nestalo sa, nemáme, chvála Bohu, takýto prípad žiaden, ale musíme to zabezpečiť. Toto je ako keby sa niečo takéto stalo, nedaj Bože nejaká salmonela alebo niečo podobné, tak je to veľký prúser. To je na ukončenie firmy, jednej konkurenčnej firme sa to stalo minulý rok. Čo? No, že dostali salmonelu v jednej fabrike. No a to je... Všetci ako zamestnancov, alebo väčšina. No, väčšina tých zamestnancov, a to odstaví tú fabriku. To z čoho sa tá salmonela dokáže bežne z vajíčok, slabá hygiena, slabá dezinfekcia, prakticky, ak ty si kuchár teda vyučený, tak si spomenieš na to, že existuje nejaké HCCP, nejaké možno pravidlá. Som už aj zabudol, vidíš? No, a to čo obnáša? Že čiapky, rukavice, chladničky rozdelené? Áno, akože HCCP hlavne sú to také tie kritické body pri manipulácii varení, to znamená, ak si zoberieme, tam je spísaný ten postup od príchodu teda toho, dajme tomu mesa, čiže tým dodávateľom, až po samotné spracovanie. To znamená, že to mäso by malo niekde sa vyložiť, potom niekde prísť do nejakej hrubej úpravovni, potom do čistej. Samozrejme nejaká chladnička, nejaký chladiaci box, mala by byť na to nejaká teda plocha, kde sa to mäso spracováva. Mávate často hygieny? Samozrejme. Čo sa týka závodného stravovania, tam je dokonca ako keby legislatívne podmienka, že musí byť minimálne raz ročne každá jedna prevádzka skontrolovaná. Nie sú to len prevádzky závodného stravovania, ale sú to prakticky prevádzky, ktoré varia vôbec nejaké obedové menu, a síce neviem úplne, ako to je teraz s tým číslom, ale je to viac ako 100. Bolo to, myslím, že 300 kedysi, ale teraz už asi, ak je to viac ako 100 obedov alebo 100 jedál denne, musí byť raz ročne minimálne skontrolovaná takáto prevádzka. Koľko zamestnancov ty máš vo firme? Si vral okolo 100, cez 100? Áno, momentálne zamestnávam nejakých 100-110 zamestnancov. Neviem teraz momentálne ani presne, máme nejakú fluktuáciu, niečo niekde znižujeme, niekde zasa prijímame nových ľudí, ale je to zhruba stabilne tých 110 ľudí na trvalý pracovný pomer. Musíš byť prísny šéf, alebo si prísny šéf, alebo dá sa 100 ľudí ešte riadiť s priateľským prístupom? Nedá sa riadiť úplne s priateľským prístupom, alebo teda ak je priateľský prístup to ten, že budem s každým kamarát, tak to nie je možné. To proste úplne, že nie je možné. Nedá sa ale už v dnešnej dobe riadiť ani tá firma, za mňa teda, úplne takým tým direktívnym, takým baťovským spôsobom, že proste naozaj, že sekať, byť tvrdý, byť prísny. Musí byť tam nejaká časť, nejaké empatie, trošku takého toho pochopenia, možno aj ten pracovný trh sa mení, tých ľudí je nedostatok, čiže pracujeme veľakrát s ľuďmi, ktorých máme, a chce to iný prístup. Skús povedať nejaký príklad, možno kedy si uvedomoval, že tuto nemôžem byť úplne direktívny, že tu musím fakt výsť ústretí. Takto, aj tá direktívnosť, ako samozrejme ja sa snažím, aj musím byť aj teda direktívny, alebo teda zavádzam nejaké pravidlá, mám nejaké pravidlá, chcem, aby sa dodržiavali, ale teda vždy sa snažím, pokiaľ je to možné, tak sa snažím ako keby hľadať nejaký možno kompromis, aby aj ten zamestnanec teda bol nejakým spôsobom spokojný, alebo ak niečo úplne hneď nevie, aby sme jednoducho našli cestu, ako ten človek sa to doučí, namiesto toho, aby som toho človeka napríklad hneď vyhodil. Takže nestávam sa k tomu tak, že ak hneď je niekto za mňa možno slabší v tej firme, takže automaticky hneď musí u nás skončiť alebo ísť preč. Do akej miery je pre teba kľúčové, aby bol vyučený kuchár? Tak čo sa týka kuchára, musí byť vyučený. Musí mať strednú školu. Musí mať minimálne výučný list a ideálne s maturitou a potom úplne najideálnejšie tie skúsenosti. To ako keby kľúčové. Myslím si, že ešte stále sa to nedá robiť tak, že príde niekto zo strojární v úvodzovkách, nedehonestujem alebo nedegradujem, ale že si proste zajtra zmyslí, že chce byť kuchárom.
No podľa mňa toto je dobrý prístup, pretože je veľa reštaurácií, ktoré zoberú akéhokoľvek človeka a povedia, že naučím ťa, ale ten skill z chutí sa podľa mňa nedá ako keby vyskylovať za 2-3 mesiace. Vôbec sa to nedá robiť a hlavne chýbajú základy. Tým, že zase sa vrátime, si vyučený kuchár, čiže sa to učilo 3 alebo 4 roky. Hej. Záleží, v akom si bol odbore. Alebo teda Peťak si mal nadstavbu, neviem, ako si bol ty, či si bol Ja som bol štvoročka. Hej, čiže aj ja. Ale tam je vlastne každý rok preberáš nejakú časť a postupne sa to stupňuje a za tie 4 roky ty síce nie si hotový kuchár, ale máš základ. Tak znamená, prichádzaš do reštaurácie alebo do podniku variť a nie sú pre teba tie pojmy cudzie. Áno, že nepotrebuješ vysvetľovať minestrone, bešamel a takéto veci. No. Také tie základy, hej, ale keď príde fakt naozaj niekto, naozaj možno z tej nejakej strojárenskej školy alebo nejakej podobnej a teraz zrazu príde do kuchyne, síce povie, že ale vieš, však ja varím doma všetkým chutí, tak podľa mňa to nedá. Hej, akože to by muselo byť veľmi, sú výnimky, aj teda, nie že by som osobne poznal, ale teda viem, že sú, ale nie je to jednoduché. A potom záleží samozrejme, aká reštaurácia. Ak by si niekto chcel otvoriť pizzeriu a bude tam robiť len dobrú pizzu, tak úplne v pohode urobí si kurz niekde v Taliansku a môže robiť najlepšiu pizzu v meste. Že špecificky sa zameria. Áno, ale ak už chce variť, ako keby tak, ako my varíme nejaké závodné stravovanie alebo niečo, tak tam fakt potrebuje vedieť, mať veľa znalostí, ktoré nie je schopný ani za pár dní, ani za pár mesiacov. Najskôr možno za 2, za 3 roky vie to načerpať kompletne všetko. A ako je platovo ohodnotený kuchár, rozmedzie, interval v rámci Severného Slovenska od do, ako keby? Už tie rozdiely už nie sú také úplne priepastné. Stále sa trošku ešte je tá situácia, že tí kuchári, tie platy, oni nie sú tak nízke, len stále tie mzdy v tom gastre sa ešte nie sú úplne také tie... No mal som čašničku, ktorá dostávala vrál, že 2,50 na hodinu. A to bolo kedy? No to bolo pred 2 rokmi v nemenovanej reštaurácii v Oravskej Lesnej. Tak to je už akože... Aj pred 2 rokmi smutný plat. Ale je to bežne okolo tých 1,000 eur môže ten kuchár mať? Áno, akože poviem na rovinu, že úplne v pohode dneska aj na Orave, a nehovorím o svojom podniku, ale aj teda u nás dokáže ten kuchár zarobiť úplne v pohode 1,800 eur. Čiže... Fakt, vážne? Super. Ale vy pracujete ako keby krátky, dlhý, alebo v týchto závodných a cateringových veciach je to 8 hodín denne? Čo sa týka reštaurácií, tak tam ešte stále aj u nás prevláda systém krátky, dlhý týždeň. Prečo to tak je? Toto sa zdržme. Vieš čo, je to skôr z takého nejakého zvyku. A ja som to už aj chcel dokonca meniť, lebo vidím, že tí ľudia už nevládzu, nechcú. Aj on samozrejme náročnosť, aj teda tej doby, že ten zákazník začína byť náročnejší, už to není len také, že niečo navaríš, hodíš na tanier, už sa pri tom aj trošku musíš aj natrápiť, aj snažiť. Tak ja už som chcel pomaličky prechádzať na 8-hodinový taký ten systém, že ranná, poobedná a podobne. Ale prakticky, aj keď tí kuchári alebo ten personál nadáva na krátky, dlhý týždeň veľakrát, tak odmietli tento systém. Chápem, lebo ty by si chodili tam každý deň do práce a nedeľu. Lebo teraz výhoda krátkeho, dlhého týždňa je tá, že jeden týždeň robíš iba 2 dní a povieš si, že síce 12, 14, 15 hodín, ale stále len 2 dní. Čiže zo života si bereš len 2 dní a 5 ti zostáva voľno. Ani jedna profesia nemá voľno celý víkend, to znamená piatok, sobota, nedeľa. Každý má voľno, že v piatok ide do práce, skončí o 5:00 a začína mu víkend. Ale tu v tomto v gastre zasa vo štvrtok večer skončíš a v piatok už máš voľno. Toto je inak mega. A ja si myslím, že to aj z toho hľadiska, alebo povedz, opravom, ak sa mením, že keď si kuchár porobí do 2:00, tak si povie a po mne príde Jano, tak ja mu nenaškrabem tie zemiaky. Napríklad. Ale akože zase takto v tých závodných kuchyniach zase máme ten režim klasický 8-hodinový. Tam prakticky asi len v jednej prevádzke máme, že krátky, dlhý týždeň. Vlastne sa striedajú takto 2 ľudia, ale ináč všade máme už potom klasický 8-hodinový alebo 8,5. Ty máš aj rodinku, ako to vnímaš balansovať, že máš firmu, ktorá stravuje cez 3000 ľudí, má 100 zamestnancov a ešte udržávať si takýto pokoj, aký z teba ide, aspoň ja to cítim. No je to zložité vo veľa prípadoch, to keby tu sedela moja manželka, tak by doplnila ďalšie. Tak by asi by ti to tu doplnila, ale teda aj napriek tomu, že si moja manželka asi úplne celkom nemyslí to, čo ja teraz poviem, ale myslím, že balansujem celkom dobre, ale hlavne u mňa to, že ja som si tú rodinku začal zakladať trošku neskôr. Už si mal firmu? Áno, už som firmu mal asi 11 rokov, keď som vôbec asi sme prvé dieťa, už o 19-31 som mal keď... A zaľúbila sa do teba na základe toho, že si jej dačo dobre navaril, alebo ako si sa dali vy dokopy? Akože bolo
Bolo to dávno, lebo my sme už spolu, však moja manželka mala 15-16 rokov, keď sme sa dali dokopy. Vážne? Wow. A my sme už naozaj akože teraz spolu, no dúfam, že netrepne, mali 18 rokov. A zosobášení sme 6. Čiže my ako keby naozaj to už ťaháme pomerne dlho. A tak vieš, že on to vzniklo z takej tej ešte pubertálnej nejakej lásky. Ale je pravda, že som jej navaril. A dokonca aj si to pamätám, že sa mi to nepodarilo. Takže síce nie je naschvál, ale teda som overil, že či teda bude so mnou aj keď... budú problémy vo vzťahu. Áno, keď aj zle navarím. Teda. Aha. Dobre, poďme teraz ako keby k tej samotnej výzve. Čomu čelia najviac, alebo akej kritike najčastejšie podliehajú cateringové firmy? Cateringové ma zaujímajú. Teraz nevravím o tebe, ale s čím sa stretávaš na Orave? Alebo aj v rámci Slovenska? No, Orava je špecifický ako keby trh, veľmi špecifický, tým, že my pôsobíme s tými svadbami, alebo vôbec s cateringami, nechcem hovoriť len o svadbách, lebo to nie sú len svadby, to sú spoločenské akcie rôzne, firemné akcie, večierky, hej. Teraz sme robili pre veľkú spoločnosť Kubína, pred 2 týždňami v Kubíne firemný event, teraz budeme robiť zasa veľký firemný event pre spoločnosť Námestova väčšiu. Takže nie sú to len svadby, sú to aj rôzne cateringové spoločnosti, ale vnímame to, že je veľký rozdiel zákazník v Námestove, rozdiel zákazníka v Kubíne a úplne rozdiel robiť to na Orave a robiť to na Liptove. A v čo? Akože si rozdieli? Náročnosť? V Námestove sú podstatne náročnejší tí zákazníci ako keby čím ideš nižšie, tým menšia náročnosť. A či to je? Neviem, akože ja si myslím tým, že je nás tu veľa tých cateringov, naozaj ako ja som síce nerobil nejaký prieskum trhu taký, že by som si pozrel, koľko cateringov je na Slovensku, ale nebal by som sa povedať, že na počet obyvateľov a teda veľkosti tohto regiónu je nás tu možno najviac na celom Slovensku. Hej, tých cateringoviek. Ako paradoxne, tak ako nám tu chýbajú kuchári a tak ďalej, tak naopak takýchto ako cateringov a takýchto služieb je tu strašne veľa. Ako tie dôvody sú rôzne. Ten dôvod je najväčší taký ako keby rast ako hubou po daždi bolo po tom covide, kedy tie reštaurácie vlastne zistili, že reštaurácie sú taký ten biznis veľmi rizikový. A aj v tom covide, aj keď teda sa to úplne celkom nemohlo, tak tie cateringové služby celkom fungovali. Hej, ľudia síce ako nemohli sa moc stretávať, ale keď boli mimo tých lockdownov, tak robili tie akcie. A vtedy bol taký aj veľký boom. A vtedy práve tie reštaurácie, ktoré dovtedy aj cateringy nerobili, tak ich vtedy začali robiť, lebo bol dopyt. A vtedy pochopili, že z tých cateringov než by sa dalo úplne výborne zarobiť, ale podstatne je to lepšie, ako čakať na zákazníka, ktorý príde do reštaurácie. Áno, a každé jedlo individuálne a tu robíš vlastne masu. Áno, v tom cateringu je výhoda tá, že ty dokážeš si to plánovať. Ten klient málo kedy rieši niečo 2 dní pred akciou, ako stane sa, ale je to veľmi, veľmi zriedkavé. Čiže ty mesiac, 2 a niekedy rok dopredu presne vieš, koľko svadieb, akú akciu, čo budeš robiť, koľko na to potrebuješ personálu, aké náklady tam budú, aký zisk bude, čiže si vieš lepšie plánovať aj tú ekonomiku. No a tá najväčšia kritika, alebo tie najväčšie výzvy od zákazníkov sú v čom na catering? Je to, že to je studené, alebo ako neviem o tebe, ale celkovo globálne, že čo je najväčšia výzva pre toho kuchára, ktorý robí cateringové služby? Tak ono hlavne tuto na Orave ešte stále sa sú také tie, majú také navyknuté frázy typu, že no hlavne nám tam dajte poriadne čašničky, lebo na všetkých svadbách, keď sme, tak nevesta so ženichom už dojedli a my ešte sme ani nedostali. A ja poviem, ale logika, bežný človek zje naozaj za 7 minút. Čiže rýchlosť. Ja to zmaknem, áno. Ja to zmaknem možno aj skôr, ale bežný výdaj na svadbe je od 20 do 35 minút, to je bežný. Ako náhle, to všetko záleží samozrejme podľa toho, aký je počet hostí na tej svadbe, koľko toho tých porcií jedál, aké sú podmienky v kuchyni. Ale akože toto sú najčastejšie veci, s ktorými sa stretávam, možno aj takými kritickými, hej, že a ja som sa stretol osobne, že všetko bolo super, ale ten výdaj trval dlho a pýtam sa, že ako dlho? No ja myslím, že to bolo 30 minút a vrám, dobre, ale my sme to máme stopnuté a bolo to 27. A on mi povedal, stopuje si to aj áno, stopujeme si to. Vážne? Stopujeme práve kvôli takýmto veciam si to stopujeme. Každý jeden výdaj, poviem pravdu, nie vždy sa nám podarí, ale minulú sobotu napríklad na svadbe sme síce si to nestopli, ale väčšinou na začiatku hneď sa urobí nejaká fotka a na základe tej fotky sa pozrieš. Čiže sa urobí fotka, vidíš, lebo aj tá fotka je dôležitá. Keď napríklad nie som prítomný, čo už teda sa veľmi málo stáva, že nie som prítomný na nejakej svadbe, tak musia to aj tí kuchári aj odfotiť, aj si stopnúť ten čas, aby sme
No, nehovorím, že aby sme mali páku potom, hej, v pondelok. Ja som vždy šťastný, keď nemusíme riešiť žiadne nejaké podnety alebo dotazy na tú službu, ale tak raz za čas sa to stane. A ak to teda naozaj prichádza kritika, tak najčastejšie sú to tieto veci. Čas výdaja. Málo kedy sa stretnem napríklad s teplotou, aspoň u nás. Myslím, že aj keď to tak aj poviem normálne objektívne, že keď idem na nejakú svadbu a varí to nejaká konkurenčná firma, že by som aj chcel niečo zle povedať, tak proste nepoviem. Hej, že to fakt, že je normálne, že sa to jedlo dá zjesť, tak ja osobne až tak neriešim, že či to bolo tak alebo onak. No hodinu som stál v kostole, potom 30 minút som čakal pred kostolom, no tak tých 40 za stolom nejako zvládnem. Chápem. Poďme do kuchyne. Ako vyzerá ten systém, lebo je to asi niečo prepracované ako v McDonalde, aby ten catering, ten výdaj na tej svadbe prebehol do tých 20 až 30 minút? Musí to byť organizované. Ideálne je naozaj, keď sú tam je zloženie ľudí, ktorí to už niekedy robili. Akože musím povedať, že raz za čas sa stane, že zoberieme nejakú brigadničku alebo nejakú pomocnú silu do kuchyne, ktorá naozaj ide prvýkrát a nikdy to samozrejme nejakým spôsobom tú akciu nekvalitní, ale teda sem tam to môže narúšať ako keby ten systém, hej, lebo teda predsa je to, naraz príde človek, ktorý ešte nie je znalý, nikdy to nerobil. No a ono to začne a teraz čo, akože že pripravíme si teda, že taniere, dáme oblohy a potom ako pokračuje ten systém? No tak ako hlavne u nás je to, že my už dneska tým, že sa dbá na tú kvalitu a už nevaríme také tie tradičné kuracie rolky a nejaké vyklepané bravčové kuracie plátky, tak my už dneska je aj to, že na tesno dorábame napríklad mäso. Najčastejšie nejaká bravčová panenka, aby bola pekne ružová. Ešte konvekto máte v tej kuchyni na tej svadbe. Pokiaľ napríklad nie je vybavenie kuchyne, tak si ho nosíme svoje vlastné. Konvektomat? No, konvektomat nie, lebo ten je problém zapojiť, ale napríklad nejakú teplovzdušnú rúru. Wow. A aby teda naozaj sme to jedlo, aj keď dovážame jedlo, tak sa ho snažíme dať na ten tanier tak, aby to jedlo malo takú kvalitu, ako keby bolo varené priamo na mieste. Že to je ako keby tá prvá výzva. Dosiahnuť to, aby to všetko bolo dokončené a teplé. Tip-top, tesne pred tým výdajom, aby to bolo teplé. Lebo ako poviem na rovinu, ako mohli by sme to navariť ráno o 10 a potom o 5 vydať. A je to s istotou. Ale my nechceme to len vydať, my chceme, aby to malo aj nejakú kvalitu, aby to jedlo aj nejako chutilo, aby ten zákazník, ak je to možné, mal z toho aj nejaký zážitok alebo dať nejakú pridanú hodnotu. No a potom je dôležitá organizácia, správne si to zorganizovať. Najčastejšie to robíme tak, že si tesne pred tým výdajom rozdelíme tie úlohy, kto čo ide robiť. To vyzerá, že rýža, zemiaky, mäso. Napríklad, áno. Že kto bude dávať... Koľko ľudí v kuchyni je na 100 ľudí na svadbe? Vždy je to minimálne 4 ľudia. Okay. A teraz napríklad to robíme tak, že vždy buď ja alebo kolegyňa ideme ešte navyše, hej, im pomôcť ako keby vydať, skontrolovať si to, aby to hlavné jedlo je to najdôležitejšie, že tam ako keby sa nesmie čakať, tam nemôžu dôjsť nejakým situáciám, že niečo nie je a teraz hostia budú čakať. Za mňa je lepšie, keď tí hostia o 10 minút dlhšie čakajú, kým sa to jedlo vydá, ako by malo byť takéto ticho medzi polievkou a tým hlavným jedlom. Hej, zrazu takéto, že a čo sa vlastne ide diať? A že nestíhame napríklad to mäso, že ešte je surové. Videl som raz takové, že bola polievka, svadobné kolo a druhé. Áno, ale toto je také, že si to väčšinou objednajú, priamo povedia mladomanželia. Hej, robil som svadbu minulý mesiac v Ružomberku a mali sme tam mladomanželov pomerne náročný, ako keby zákazníci, ale takých mám aj ja rád, ale teda boli nároční aj na čas, dostali sme harmonogram, no a potom sa ženich stratil na pol hodiny. A teraz vlastne bez ženicha nemôžeš začať vydávať jedlo. Nemôžeš, hej? Musíš čakať. No musíš čakať, lebo teda to hlavné jedlo vždy je nie len, že to je zvyk, ale ono to je aj také, že pravidlo, tak to jedlo ide naraz a ide na hlavný stôl. A už potom sa to vydáva postupne po stoloch, ale prioritne ten začiatok je za ten hlavný stôl, kde sedí nevesta, ženích, najčastejšie rodičia svadobní, teda mladomanželov a poprípade nejaký možno krstný a podobne, tak tí dostávajú prvý. No a keďže tam nesedí ženích, tak nemôžete dávať jedlo, hej. A ďalšia vec je tá, že to je klient, hej, to je práve ten... V tom sú výhoda pohreby, že ty vlastne nemusíš na nikoho čakať, iba rozdávaš, ako ti príde, však? Áno, hej. Čo sa týka potom tých jedál, čo sa prestalo robiť, čo bolo zvykom. Spomínal si nejaké rolky, ja si pamätám ešte kuracie prsia s broskyňou zapekané syrom. Ktoré sú tie jedlá, ktoré sa už prestávajú robiť? No napríklad presne tento hriech, kuracie prsia s broskyňou a podobne. Prečo hriech? Neviem, tak ako vieš, že to taká kombinácia, že no... Ako, aj rezen so šalátom už je taký, že pas v rámci svadby? Rezen so šalátom je skôr už zasa taká nejaká tradičná vec, že to siaha niekde aj historicky oveľa ďalej ako nejaká kuracie prsia s broskyňou. Ja neviem, kuracie prsia s broskyňou asi vznikli, keď
asi, ja neviem, vznikol broskyňový kompot a nejaká gazdinka sa rozhodla to nejako spojiť, že urobí gastronomický zážitok, tak šupla na to broskyňu a potom plátok syra. Ako to jedlo nedáva zmysel, hej, samotná broskyňa, potom ju dávať na nejaké upravené mäso a ešte to preložiť syrom, tak z môjho ako keby pohľadu to nedáva zmysel. Na druhej strane, všetci sme to doma jedli, podľa mňa ako deti a ja nemôžem povedať, že to je nechutné jedlo. Chápem, ale nie je to už trend, čo by si dávali. Áno, a v tých trendoch ešte čo tak nie je? No práve už také tie plátky, hej, jak možno tak spamätáš, že takéto najjednoduchšie, čo väčšinou tie tetušky zo školských jedální, keď išli variť tú svadbu, lebo ja si ešte som z doby, kedy cateringy neboli. Ako tu na Orave, nie, že by neboli vôbec, nie, že by sme tu koleso vymýšľali. Ale tety variť v kultúrnom. Ale väčšinou to boli, áno, väčšinou tu boli nejaké tetušky z dediny, väčšinou to boli najčastejšie nejaké kuchárky zo školy, ktoré si v sobotu takto chodili privyrábať. Hej. A to boli také tie jednoduché jedlo, aby si mal istotu, že nikomu nebude chýbať, bude dostatočná porcia. No tak, a bolo to jednoduché na prípravu, tak fakt, že nejaký plátok toho kuracieho mesa alebo filet, hej, nejaké bravčové kare, takisto plátok, pekne vymachané v múke, opražené na oleji a potom z toho sa urobila fajnová omáčka. A vybavené. A vybavené, rýža a opekané zemiačiky. Takže toto napríklad už môžem povedať, že rýžu a opekané zemiaky sme na svadbe tento rok asi ešte nerobili a minulý rok možno na jednej, hej. A čo sa inak dáva? Krokety a takéto veci? Áno, už nejaké pyrečka, hej, nejaké pyre zemiakové alebo kombinácii zemiaky, mrkva s nejakou zeleninou. Už trošičku... To sú tie trendy, hej, ako by tie pyre väčšinou. Alebo čo sú ešte ďalšie trendy? To ma celkom zaujíma v rámci toho cateringu. Tak tie trendy, ako keby u nás vždy všetko, čo je niekde na západe, tak u nás potom za 5 rokov, hej, takže ten trend niekde v Bratislave je úplne niekde inde, ako je u nás, hej, že tam už sa neboja ísť aj do nejakého hovedzieho mäska, už aj nejaké líčka, hovedzie a podobne, ale tuto je to zasa, tak ako sme sa dlhé roky točili možno okolo tých plátkov, tak teraz sa už posledných 8, 9, 10 možno točíme okolo bravčovej panenky, hej, že zatiaľ ako keby na nič lepšie sa neprišlo, tak najčastejšie je to nejaká panenka bravčová v nejakej úprave. Nie, že by to bolo zlé, hej, je to úplne v pohode. A v kombinácii, napríklad my kombinujeme väčšinou s nejakou hydinou. A zase, aby sme to trošku urobili zaujímavejšie, tak už nedávame len kuracie prsia naplnené s niečím, ale tak, aby to bolo aj pracnejšie, aby to aj trošku vyzeralo, že sme to aj varili, tak vykostíme napríklad celé kura, naplníme ho, robíme roládu, tým pádom to mäso je podstatne šťavnatejšie, lebo sú tam všetky časti. To znamená mystinky, chápeš? No. Tie čuzy plne takže snaží sa ako keby to robiť náročnejšie sám pre seba. Áno, robíme si to náročnejšie, lebo teda hlavne, aby sme stíhali, aby to hlavne ten zákazník bol spokojný. My potrebujeme mať tú spätnú väzbu, ako po, dajme tomu, tejto sobote poslednej, kde v pondelok automaticky dostaneme odpoveď od nevesty a dokonca aj od hostí, hej, že bolo to všetko výborné, jedlo, obsluha a podobne. Čiže mohli by sme to robiť na zotrvačnosť a robiť to len takým spôsobom, že nekomplikujeme si život, ale asi za 10 rokov nebudeme mať čo robiť. Aký najbizarnejšie menu požadoval ženík s nevestou za tú tvoju kariéru? Fúha, kuracie prsia s broskyňou. To bolo pre mňa bizarné. Ani nie tak preto, že to bolo bizarné, len nehodilo sa mi to k tomu k výzdobe a k tomu páru. Hej? Čiže boli to vlastne ako keby pomerne nároční klienti a všetko chceli mať tip-top, všetko chceli mať dokonale a potom nevesta povedala, že ona chce kuracie prsia s broskyňou. Skôr sa deje to, že tie bizarnosti si dávajú do švédskych stolov, nie? Áno. Ale máme radi napríklad pľucka, celý život naša rodina tak urob pľucka na smotane? Funguje to tak? Áno. Funguje, aj to robíme, ale to by som akože nedával až také bizarnosti, ono sú zasa potom tie zvyky. Hej, že ono to nie je bizarné. Bizarné by bolo pre mňa, keby, ja neviem, chcel niekto normálne jedlo a na to chce opekaný marshmallow. Áno, zle som sa spýtal. Čiže také tie netradičné sú ktoré? Netradičné napríklad pre Oravu, keď chce niekto napríklad holúbky, hej, neviem, či vieš, čo to je, ale to je tradičné jedlo, ktoré je zasa z východu. To je kapustný list naplnený s mäsom a rýžou. Bráčovým ako plná paprika? Okay. Niečo také, ale v skutku oni to ešte potom zalieva, dáva sa to do hrnca, pekne sa to naukladá, potom sa to zaleje normálne ako keby paradajkovým pretlakom a celé sa to uvarí. No a toto je napríklad tradičné jedlo na východe, tak ako my máme tú oravskú kapustnicu, tak oni mávajú tieto holúbky. A keď to prišli pred pár rokmi prvýkrát tu, tak úprimne povedané, my to robíme doma, aj moja mamina to robila, ale nerobila to s tým pretlakom, nerobila to takto, ako to je. Čiže to je skôr ako, že to vychádza z nejakých tradícií. Alebo robili sme taliansko-slovenskú svadbu a tam som o polnoci podával vlastne pre Slovákov kapustu knedlu a teda pepšo knedlo zelo, hej. A pre Talianov sme mali podávať špagety s klasickou pomodoro omáčkou. Nevesta doniesla, to bol veľký
som mal veľký rešpekt, lebo nevesta bola šéf kuchárkou v jednej talianskej reštaurácii, takže ona si doniesla vlastnú taliansku omáčku. Ja som dokonca 2 týždne predtým ju pozval, aby mi prišla vlastne vyskúšať tie špagety, či ich viem dobre uvariť. Al dente a všetko toto. Áno, všetko bolo super, až na to, že to nikto nejedol. A ešte aj tí Taliani jedli webshop knedlo zelo. A toto je napríklad, v tomto prípade zase ja odporúčam, keď to aj riešim, tak už aj po tejto skúsenosti poviem, že počúvajte, ak príde niekto z Talianska na svadbu na Oravu, tak prečo by tu mal jesť špagety, ktoré my vlastne nevieme uvariť, hej? Že keď ich je v Taliansku, hej? On chce dať, ja keď pôjdem na svadbu do Talianska, chcem jesť talianske. Ja nechcem, aby tam robil niekto brinzové halúšky. Keď to nevie robiť. Keď to, na jednej strane to nevie robiť, na druhej strane má tie suroviny dostupné, také ako ich máme my sem. Zemiaky síce nájde, ale tú brinzu, no čo bude cestovať niekde od niekiaľ. Čiže by som si ich nedal v tom Taliansku, však si chcem dať slovenské jedlo. Toto je dobrá halus. Čiže a ku tým bizarnostiam, tak u nás sa úplne bizarnosti nedejú, lebo zasa v tomto som ja aj trošku zasa striktný. Ja síce rešpektujem úplne každého zákazníka, ale mám nejaké hranice a nie všetko im dovolím. To znamená, že ak naozaj by aj zákazník prišiel s nejakou bizarnosťou, tak mu poviem, že ma to mrzí, ale ja to robiť nebudem. Lebo o tebe budú vraviť tovary deti. Áno, aj vo veľa prípadoch naozaj toto hovorím, nie je to väčšinou ohľadom jedla, ale keď podceňujú, veľakrát proste ten klient prichádza už to obdobie je konečné pred tou svadbou a vieš, máš nejaký budget, nejaký rozpočet a teraz každý ti začne navyšovať, DJ ti navyší o 100, tam ten ti navyší, tam ideš šaty vyplatiť. A zrazu dostane, že ty kokos, sa to už navyšilo o 1,000 eur, tak poďme niekde ušetriť a posledný sme my. Hej? A teraz začnú šetriť na tom, lebo... Že nedávajte napríklad pyré, dajte iba zemiaky. No nie, napríklad, že tak to musia 3 čašničky zvládnuť. Hej? Moja sestra mala svadbu, boli tam 3 čašničky, tak to musia zvládnuť. A nezaplatia si tú čašničku, napríklad navyše ďalšiu, aj keď to odporúčam. Môžu mať aj svoje, alebo musia brať od teba? Kľudne môžu mať aj svoje, ale vtedy my nebereme zodpovednosť. Ako keby bereme zodpovednosť čisto za jedlo, ako keby za kvalitu jedla, kvalitu toho, čo sme my pripravili. Neberiem už potom zodpovednosť. Dokonca neberiem ani zodpovednosť za to, že keď tie čašničky by niekoho tam desí, čo si sa... Samozrejme spolupracujeme, to nie je tak, že teraz, ja neviem, sa rozdelíme na 2 tábory a určíme si nejaké pravidlá, dohodneme sa na začiatku. Nedieje sa to často, ako fakt, že zasa poviem o 4-5 svadbách, ktoré som ja osobne robil takýmto spôsobom. Neodporúčam to. Ale teda, keď sa niekto takto rozhodne, že má overené čašničky, úplne v pohode, rešpektujeme to, len trošku nejaké pravidlá si vždy musíme určiť, že kto, lebo vieš, vždy musíš rátať s tým, že niečo sa môže udiať. Môže sa udiať niečo aj tej čašničke, môže sa obliať, pokiaľ to je od nás ten servis, tak to riešime my. Stalo sa nám na pár svadbách, že čašničke prišlo zle, proste to neovplyvní, že svadba sa plánuje. A... Čo sa má robiť, keď čašnička obleje hostia? No tak hlavne sa musí ospravedlniť ona. Nesnažiť sa ešte nejakým spôsobom priťažiť. Je to vždy nepríjemná situácia. Je to potom o tom hosťovi, ako na to zareaguje a následne o tom, ako zareaguje ona. Ak sa to stane pri takom zákazníkovi alebo hosťovi, ktorý teda relatívne sa vie nejako možno kontrolovať a síce akože sa hnevá, ale teda jej nevynadá hneď na prvú a podobne, tak to zvládne uhrať hocikto. Ako náhle je to už ale zákazník alebo hosť, ktorý je možno trošku tvrdší a vyletí, no tak tam to už chce trošku odbornejší tú opačnú stranu a vtedy v lepšom prípade prichádzam ja a musím to nejako doriešiť. Ako to doriešiš, že si ochotný mu napríklad zaplatiť aj novú košeľu? Samozrejme, pokiaľ by na tom trval, alebo že by nejakú kompenzáciu, tak samozrejme. Tam ako vždy všetko v spokojnosť toho zákazníka a pre nás je v konečnom dôsledku, on už aj tak bude ako keby je poznačený a on už aj tak sa tá nehoda stala, on už aj tak niekde niečo povie. Ale keď už aj povie, že no bol som na svadbe, bol tam premium catering a čašnička ma obliala, ale keď aspoň za tým povie, no ale zasa postavili sa k tomu profesionálne, prišiel niekto, hneď sa ospravedlnil, ponúkol mi náhradu, ponúkol mi dokonca, ja neviem, náhradnú košeľu, hej, trebárs. Nestalo sa nám toto, ako fakt nie je to úplná taká tá skúsenosť osobná, ale takto by som to riešil. Virgin Train, čo majú vlaky, tak jeden chlapík zatvitoval, že nemám toaletný papier na záchode, halo, Virgin, označil ich, kde ste? Si zober, že napísali z marketingového priamo do toho vlaku, tak on to odfotil, bol to nejaký influencer a urobilo to ešte opačný efekt, že nie, že by ich kritizovali, ale chvála, že aký je Virgin pohotový, že tá reakcia je fakt dôležitejšia ako niekedy to, čo sa reálne stane. Áno, ja iba to hovorím, že ak si niekto myslí, že robiť ako keby catering sa dá bez úplne chýb, to proste je to robota, ktorú robia ľudia, tak ako všetko ostatné. My máme jednu jedinú nevýhodu, my už jednoducho reklamáciu neurobíme v pondelok, hej. Máme ako keby tú sobotu, máme jednu jedinú šancu robiť tú službu najlepšie, ako vieme
a už potom nie je priestor na reklamáciu. Hej, povedzme, každá firma urobí chybu, ale keď urobíš zlé vrátka na kuchynskej linke, no tak povieš, no viete čo, tak v pondelok vám ich prídem vymeniť. Úplne v pohode, s kľudom, hej, ani sa na ňo nehneváš. Vieš si spomenúť na nejakú reakciu čašničky, ktorá nebola úplne adekvátna a ty si ju musel riešiť? A není bežná? Áno, ale skôr to je také, že je to takéto doťahovanie. Mali sme takýchto pár prípadov, aj dokonca môžem aj povedať, že minulý rok sa nám takáto situácia stala. Ja to už teraz riešim tak, že keď príde ten klient a povie, že no, ale táto čašnička bola drzá a povedala mi toto, hento a tamto, tak už si nechávam čas. Hej, poviem tomu klientovi, ja samozrejme akceptujem a veľmi ma mrzí tá situácia, ale musím to aj s tou čašničkou prebrať. Musím jej dať tú možnosť, aby sa k tomu vyjadril. Nemôžem ju hodiť cez palubu. Alebo respektíve nehádžem tých zamestnancov ani tých kolegov cez palubu a musím si overiť celú tú situáciu. Najčastejšie sa dostaneme k tomu, že taká úplne nevhodná reakcia väčšinou prichádza z tej opačnej strany a potom je ten prúster, že ten náš kolega nevie zareagovať. Hej. Ono, sám dobre vieš, alebo sami vieme, že komunikácia to nie je úplne niečo prirodzené, alebo teda komunikovať je prirodzené, ale teda komunikovať správne a dobre nie je úplne celkom prirodzené, že musíš to aj veľakrát trénovať. Niekomu to ide lepšie, niekomu horšie, ale ten pud proste ťa nepustí. Niekedy proste áno, neprimerane zareagujú. Hlavne sú to mladé dievčatá, ktoré ešte ako keby nemajú možno toho toľko odžité. Väčšinou mladí ľudia sú takí, že nerozmýšľajú úplne nad následkami, dôsledkami. V daný moment sa cíti možno ukrivdená a nerieši, že aké bude mať dôsledky, daj odpoveď. Je to veľmi ale nesprávne. Hej. Tam nie je ako keby priestor na obhajobu personálu, ak ten personál zareaguje zle. Len zasa na druhej strane veľakrát sa aj stane, že nie je to úplne objektívne. Hej. Musíme to povedať, ako v konečnom dôsledku zasa ide o to, aby na konci toho dňa bol spokojný ten klient. Hej. Čiže aj keď takáto situácia nastane, tak musí byť na konci dňa spokojný ten klient. Hej. Keď príde za tebou zákazník, najprv im povedz iba jedno číslo, koľko sa pohybuje cena za catering, ako keby polievka, hlavné jedlo, káva, švédske stoly, kapustnica. Koľko je ten balík? U nás zhruba v tom základe je to 32 €. 32. A keď príde za tebou a povie, že pán Dibiak, ja chcem to najlacnejšie, čo máte, aby tá svadba bola OK, tak čo mu dáš? Čo to je? Že vývar? Pýtam sa, že za koľko to chce a ja mu poviem, že povedzte za koľko ja on to urobím. Hej, že keby dal aj 16 €, tak ty mu tam vieš vykuzliť. Tak mu poviem, že tak za 16 € dostanete, síce vám nedám prípitok, ten si zabezpečte sami, dávam síce polievku, hlavné jedlo vám dám iba toto. Švédske stoly na to buď zabudnite, alebo maximálne tam dáme nejaké rezníky a nejaké zemiaky a možno 2-3 nejaké šalaty a niečo. A bez obsluhy treba. To je fantastický prístup, že vieš nájsť to riešenie. Áno, ako to bola vlastne taká tá moja filozofia dávno. Už nie, že by som už tak aj nerozmýšľal, že trošku umeniť, ale teda vždy som ako keby to robil tak, že to budem robiť pre každého, kto príde. A najdrahšie menu, ktoré si mal, bolo na úrovni? Vieš, myslím, že nejakých 50 € možno. To je čo, ako nejaké stejky? Áno, napríklad. Že už dávaš nejaký steak z nejakého možno roštenca, alebo aj tie hovädzie líčka vedia napríklad to navýšiť. A keď ono to je také, vieš, že niekedy aj tí ľudia to tak zle rátajú, lebo stalo sa minulý rok alebo predminulý rok, myslím, že taká fáma išla, som sa s ňou stretol osobne, že Dibiakovi už na čisto drbe robí svadby za 60 €, hej, na osobu. A to vôbec ale nebola pravda. Akože ono to je v skutku to, že niekomu vyšla svadba 6 000 € pri 100 ľuďoch, to ešte neznamená, že robím svadby za 60 €. Ale ak má klient, my poskytujeme kompletne všetky služby alebo veľkú škálu tých služieb a vieme zabezpečiť od chladníčiek, presostrojov, vieme zabezpečiť od barmana, hej, až po všetko, hej. Všetko, čo si zmyslíš, vieme zabezpečiť okrúhle stoly, vieme zabezpečiť návleky, keď ich potrebuješ, od svadobnej steny až po naozaj osvetlenie. Aha. Teraz, keď ten klient si vybere veci za 6 000 €, to neznamená, že robíme svadby za 6 000 €. Stále to išlo z tých 32, alebo vtedy napríklad z 30. Len to, že keď si prenajmeš 2-3 chladničky za 200 €, no tak sú to o ďalšie 2 € na osobu drahšie. Ale on je dopredu o tom informovaný? Áno, len vieš, ono to je, ten klient sa nám nesťažuje, on vie, on dostane cenovú ponuku. Ale počuje to svokra a povie, dali 6 000 za 100 €. Áno, lenže potom ten klient, hej, tá nevesta ide do práce a spýtajú, no čo, a za koľko ste platili tomu cateringu? A on povie, no 6 000. Ježišmária, 6 000 € za 100 ľudí. Hej, čiže a automaticky ten človek si 60 € za osobu, čo im šibe. Hej, a takéto ale fámy to nie je, že o mne, ja napríklad zase toto aj počúvam o konkurencii. A ja nikdy nereagujem na to, že im poviem, no čo im šibe, ale vždy sa spýtam, dobre, ale vieš, čo tam mali? Lebo ty nevieš, čo ten klient, lebo väčšinou to nehodnotia
Stretol som sa s tým, že áno, už som dostal aj spätnú väzbu od nejakej nevesty, ktorá nemala náš catering, ale teda konkurenčný, ale sú to napríklad veľakrát ľudia, ktorí boli na tej svadbe a potom sa spýtala, alebo sú to naši zamestnanci, ktorí boli na nejakej svadbe a potom sesternici a spýtala sa sesternice a chápeš, no tak ona išla, mala svadbu vo Vasilove a zaplatila 45 €. A vám dobre, ale vieš, čo všetko dostala od toho cateringu? Vieš, čo tam v tej službe bolo? To proste je rozdiel. A toto je napríklad najväčšia chyba na Orave, že ľudia tu asi robia to takým spôsobom, že dvihnú telefón, zavolajú napríklad mne, alebo teda kolegyni, komu sa dovolajú. Dobrý, idem mať svadbu v roku 2027, aká je cena? Hej, vždy mám chuť odpovedať, že dobrý, idem stavať dom, za koľko mi ho postavíte. Hej, bez projektu, bez toho, aby ste mi dali nejaké info. A toto je veľký rozdiel medzi svadbami na Orave a hlavne v Námestove a potom tým Liptovom, alebo Martinom, teraz robíme svadbu v Martine napríklad za 2 týždne, v Žiline robíme svadbu teraz niekedy toto leto, hej. A tam to funguje, tam tí ľudia ako keby automaticky sa nepýtajú na cenu, oni väčšinou napošľú buď e-mail, alebo po prípade v tom telefóne povedia, dobrý, idem mať svadbu, chcel by som tam toto, za koľko mi to urobíte? Ja teraz samozrejme, pokiaľ teda to viem hneď z hlavy fúknuť, tak im poviem nejakú cenu. Keď nie, tak im poviem, pošlite mi prosím e-mail s vašou požiadavkou. Ale tu zase vychádza z toho, že kedysi sa to takto robilo, hej, že presne tieto gazdinky a všetci si to takto posúvali tie informácie a potom sa to tak škatulkovalo, že všetci sme robili svadby za 12 €, no lebo ich robia všetci, hej. A ak bolo 13, tak už si drahý. Spomenul si konkurenciu. Aké máš vzťahy s konkurenciou? Alebo si ochotný sa ísť normálne aj k ním nájsť dnes ešte do reštaurácií? Určite. Hej, ako podívaš? Úprimne povedané, z tej takej, možno takej najvýraznejšej konkurencie, alebo takí tí, ktorí sú takí tí hráči, ktorých vnímam, že sú naozaj našou konkurenciou, lebo nie, že by som ich nevnímal, že iných, že nie sú konkurencie, jasné, že konkurencia je každý, ale tak zasa keď sa pozrieš na to, že kto kde čo robí, tak vieš, že aj keby chcel, tak najbližších 5 rokov by mu trvalo, kým sa dostane na nejakú našu úroveň. A potom sú tu cateringy, ktoré sú naozaj už na vysokej úrovni, ktorí to narobia takisto veľmi dobre a to naozaj sa bavme o tom, že sú to naozaj už konkurenti, ale naopak s úctou vždycky. Hej? Čiže aj keď niekedy môžeme mať aj nejaké, že sa mi možno niečo nepáči, hej, že si poviem, že doprečí za toto zas musel, alebo takto, alebo hentak, ale vždy s úctou. Hej, keď sa stretnem s konkurenciou, nedávno som sa stretol s jedným majiteľom teda konkurenčnej cateringovej služby a úplne v pohode podali sme si ruku, porozprávali sme sa niekoľkokrát. Hej. A takže ako snažím sa vždy s úctou. Možno si aj zazdieľate nejaký pohľad, čo sa momentálne deje. Keď sa dá, keď akože je na to priestor a čas, tak dokonca ako, ja nebudem klamať, že ja som aj pomohol niektorým, ako aj tým konkurenčným. Aj veľa odišlo od teba ľudí ako keby z firmy a pozakladali si rôzne cateringy, možno tie menšie, ale že veľakrát si bola aj zdrojom tým, že si tu toľko rokov a že si ukázal ten systém, lebo to nie je pravdu povedať iba o varení. Je to aj o tom, že veľakrát musíš ukázať ten systém, ako to funguje, ako sa komunikuje s klientom a tak ďalej. Áno, presne ako vravíš, toto je tá vec, ktorá vždy je pre mňa tá najťažšia, aj keď odchádza odo mňa nejaký zamestnanec. Ty to už cítiš, že si plánuje založiť niečo svoje? Hej, väčšinou to tak je. Hej, to sú tie líderské typy asi skorej, že? Áno, aj. Nechcem to tak akože konkretizovať. Jasne, nevrajme o nikom konkrétnom. Sú tam aj takí, ktorí podľa mňa, z toho môjho pohľadu, že nemali na to, ale nejakým spôsobom sa držia na tom trhu, takže som sa mýlil pravdepodobne. Ale zasa nevnímam ich tak, že by úplne nejakú dieru do sveta urobili. Ale áno, sú tu takí, ktorí samozrejme tým za tých 16 rokov som už nejaký ten personál vychoval. Hej. A tým, že ja síce nepovažujem sa za nejakého lídra na tom trhu, ale na druhej strane z tých všetkých cateringov, ktoré sú momentálne možno aj také tie najznámejšie, ktoré tu môžeš aj ty vnímať a bežní ľudia tuto v Námestove a okolí, tak som tu najdlhšie. Alebo jeden z tých, ktorý je tu najdlhšie. Nemáš dojem, že ťa vnímajú viacej pod Tomáš Dibiak ako pod Premium Catering? Ťažko povedať. Nemáš na to žiadny prieskum? Nemám. Stretávam sa s tým, že všetci o mne vedia, alebo teda veľa ľudí o mne vie, ale nikto ma nikdy nevidel. Proste, že stretnem sa napríklad na nejakej akcii a to ste vy? To som nevedel, že to ste vy. Hej, že akože vedia, že proste tu nejaký Tomáš Dibiak je, lebo proste však niečo, ale že nevedia, ako vyzerám, nevedia, kto som, nevedia, že nie som taká tá výrazná tvár, ako, ja neviem, pôjdeš zajtra v autobuse a keď zakričíš, že kto pozná to na Katrenčíka, tak zdvihnú vlastne zo 45 ľudí 45, hej. Áno, chápem. Takže určite nie som taká tá osobnosť, hej. Áno.
Je to také, že rôzne. Tí, čo majú tie svadby, dajme tomu za Kamenom, kde teda mám aj nejakú prevádzku, tak ma poznajú aj ako osobu a poznajú ma aj, dajme tomu, ako tú cateringovku, alebo napríklad cez inú nejakú prevádzku. Podľa mňa problém kuchára je aj to, alebo problém majiteľa reštaurácie, že keď príde do inej reštaurácie sa nájsť, normálne, že má chuť sa fakt nájsť, že to vnímajú ako, že prišiel špehovať. Je to tak? Toto je úplne brutál. A na Orave to bolo, že naozaj mi sa tu reálne stáva to, že prídem do reštaurácie a spýtajú sa ma, a čo u vás nevaria? No nie, idem z roboty a chcem sa rovnako najesť ako ty. Mám ísť z roboty, akože čo mám vyjsť zadnými dverami a vojsť prednými do reštaurácií sa najesť? Nie, a ja chcem relax. Jasné, že si dám obed u seba na prevádzke, ale ak nebudem chodiť aj do cudzích alebo do konkurenčných prevádzok, tak nebudem vedieť o sebe. Toto mi Dávid Stašák vral presne z Dobrej chutne, že oni sa tešia, keď si môžu aj z roháča objednať pizzu, niečo dobre skúsiť, ale že presne dnes je to veľakrát brané tak, že asi idú iba skúsiť, ako sme na tom kvalitou a pritom normálne si to iba chceš objednať. Áno, akože deje sa to a bohužiaľ, ale tak napríklad my navštevujeme teda s rodinou, manželkou. Ktoré sú podľa teba také top reštiky na Orave, že ti chutia? Že ako je určite viacej, ale že kde si ty pochutná, že nemusíš teraz, že kde fakt rád ideš? Keď spomínaš napríklad Dobré chutne, ako aj to bistro, tak tam som napríklad ešte nebol. A nie preto, že by som nechcel, nie preto, že by som sa hanbil a myslím, že mám s nimi aj relatívne normálny vzťah. Ale teda ako si ešte nás to tam nejako nenapadlo prísť, že vždy, keď aj niečo rozmýšľame. Aj to máte ďaleko trošku. A trošku to máme hneď ďaleko. Ale vieš čo, zasa my chodíme, poviem na rovinu, chodíme veľmi často do Oravského hája. Ako neboli sme tam teraz už asi celú zimu, ale chodíme tam, že tam je pokoj. Napríklad kvôli prostrediu. Aj pstruha si tam vieš uloviť a dať si opiesť, to je zaujímavé. To je veľmi zaujímavé, páči sa mi veľmi ten koncept, je tam ticho, je tam pokoj. Trošičku preto, že tam sú vlastne nie je úplne bežne tá naša klientela, tí občania, namiesto Trste na Tvrdošín. To znamená, že nejdeš sa najesť s rodinou a nebude ťa klepkať niekto po pleci, že počúvaj ma, a koľko stojí tá svadba. Áno, tam dokonca neviem, či aj Korkovne nebolo také akože vyššie, keď si tam robí svadbu. Tam ale akože to chcem iba povedať, že ja sa stretávam s tým, že idem s manželkou, ideme na večeru a proste sa pri tebe niekto pristaví a chce sa s tebou strašne rozprávať. A nemôžeš toho človeka ani nejakým spôsobom ani jasné, to musí byť otrávne však, keď si ide s rodinou. Akože, ak sú riešiť svadby pri večeri a takéto veci však. Presne tak. Takže preto mi ako keby poviem na rovinu, že keď tak ideme niekde tak, kde sa trošku vieme zase trošku zašiť, ale keď sme tu, tak chodíme aj do Kolíby, napríklad v Jasenici, do Zbojnickej. Takže... Super tému si otvoril, že ten koncept sa ti páči s tými rybami a máš aj teda 2 reštaurácie. Ktoré trendy si ty všímaš v rámci reštaurácií, že idú do popredia? Tak ten trend je taký, že tých trendov je strašne veľa a hlavne čo je najväčší trend je to a tých posledných rokov, že kým sme pred 15 rokmi mali reštaurácie všetky na jedno kopyto, tak sa to začalo pekne, tak posledných možno 5 rokov u nás, nie vo svete, lebo vo svete už je to dávno, sa to trošku začalo tie koncepty vytvárať iné, alebo nové, alebo každý má svoj koncept. Skús byť konkrétnejší. Máš napríklad námestové bistro Bar Marina, zamerali sa na burger, majú ho fakt najlepší, majú ho fakt výborný v celom meste a robia si to. Čiže špecializácia na niečo. Ale to je jeden z aj tých trendov, ktorý nastúpil, ten burger, to je proste fenomén, ktorý burger ako McDonald poznáme dlhé roky, ako som ja vnímam, tak vnímam nejaký McDonald, čo mal asi aj teraz, neviem, či 35 rokov, či koľko na Slovensku, robí v Bystrici. Ale proste ten burger nikdy nebol súčasťou ako keby bežnej reštaurácie. Nikdy. A je to trend posledných rokov. Ale aj to poviem, že už pred 16 rokmi som sa ja s tým stretol v Rakúsku v jednej reštike, takej špecializovanej, a tu ešte stále o burgeri sme ani nesnívali. Ale to sú také tie trendy typu ako teraz nejaká mača. Mača je už trendom, už ani není trendom a námestovské podniky ju teraz vo veľkom začali ponúkať až teraz, ako trend. To je vlastne na tom tá house, že ako to všetko tak dobieha, že to, čo si dáš dneska v Bratislave, je vysoko pravdepodobné, že si to za 5 rokov dáš na mestove. Ale že už v Bratislave to už bude úplne niečo iné. Ja sa veľakrát stretávam aj s tým, že keď vidím jedálny listok, ktorý je naozaj nabitý 100 jedlami, tak už mám dojem, ako keby tá čerstvosť, že tam nie je. Že... To je jasné. To je jedno z hlavných takých, ako takto, nemusí to byť vždy úplne pravidlom, že zasa, ja neviem, sú fakt reštiky, ktoré to zvládnu a makajú to a dajú to čerstvé, ale áno, je tam viac indícií, ktoré by ti mali napovedať, či tá reštaurácia je dobrá, alebo
alebo zlá, nemusí to byť len ideálny lístok. Hej. To je Čo ešte by si sledoval ty? Tak aj nejaký pár, nejaký ten servis, nejaká tá obsluha. Hej. Rýchlosť, vodíš do nejaké reštiky, ak je, vieš, strašne zle pôsobí prázdna reštaurácia. Bohužiaľ my ich tu v Námestove a v Námestovskom okrese počas týždňa máme skoro všetky prázdne. To je veľmi zle napríklad. Keď príde potom nejaký klient, fajn, tí, čo to tu tak poznajú, tak úplne v pohode, ale príde niekto taký cudzí a povie si, tak to asi nie je dobrá reštika, keď je prázdna, hej. Niekto porovnáva niekde s Bratislavou, hej, s nejakými takými top miestami. Ako čašník dokáže získať vyšší tringel od zákazníka? Čo sú také tie techniky? Ja ti poviem jednu, čo som počul, že vlastne ty, keď príde za zákazníkom a prečítaš mu napríklad všetko, čo bolo na bločku, že to je jedna z takých vecí, hej? Neviem, či táto technika, teda ja som sa s ňou nestretol úplne s touto technikou, ale tak jednoznačne, ak chce zákazník, a teda čašník získať vyšší tringel, tak je to od prvého momentu, ako ten zákazník vojde, tak tá 100% starostlivosť. To znamená úsmev, pozdrav, usadenie, hej, samozrejme, keď ho neusadí, ale že teda sa mu hneď venuje. A potom taká tá prirodzená, taká možno taká aj niekedy možno spontánnosť, ale taká tá milosť, hej, že si k tomu človeku naozaj milí. Veľa ľudí si chce prísť do reštaurácie oddychnúť, má ťažký deň a nechce ešte proste tam nejakú ufúčanú čašničku, možno nepríjemnú, ktorá sa nevie usmiať, ktorá sa nevie pozdraviť. Hej, fakt dneska sa to pomaly stretneš v každej reštike. A tým, že už nastala situácia, že tých čašníkov takisto je veľmi málo, ako keby dobrých, ako čašníkov je veľa, ale takých tých dobrých, ktorí sú profesionáli. Taký echt. Tak o to má väčšiu šancu získať tringel ten, ktorý je jednoducho naozaj dobrý. A ja to robím. Proste ma niekto očarí doslova, že čašnička len nie je svojím nejakým výzorom alebo niečím, ale tým, že ako sa správa, aká je. Mne úplne, poviem ti národne, mne úplne jedno, či to víno bude otvárať tak alebo onak. Áno. Ale proste, ak sa tam cítim dobre. Ak sa cítim, že oni sú radi, že som prišiel. Ale nie, že od samého začiatku máš pocit, že tam zavádzaš. Že na čo si tu chodil, však ja nevidíš, teraz píšem s frajerom. Tak, ešte dobrú halu som počul, že vlastne donesie bloček, odíde 2 kroky a potom ešte som zabudla, toto je pre vás a dá žuvačky. Že to tiež toto napríklad akože funguje. Že tam tá pozornosť napríklad funguje veľmi dobre. My to hlavne v reštikách je to také veľmi ťažké, lebo aj tu napríklad, ja neviem, my predávame gro, čo predávame, tak predávame nejaké obedové menu. Čo si budeme klamať, stojí to, ja neviem, 6,50, každý to už má presne nejako. A nebudeš každý deň robiť to isté so žuvačkami. Má to tam aj ten zákazník to už má presne narátané 6,50, hej, 50 centov možno nejaká voda alebo niečo, hej. A nechce dať viac. Však to je obed a každý deň 5 dní, takže to chce urobiť čo najlacnejšie. Funguje v tvojich reštauráciách tá vec, že keď sa zákazník spýta, čo by ste mi odporúčili, že odporúčate to, čo treba dojesť? Nie, určite nie. Keď sa spýta na odporúčanie, tak teda pevne verím a dúfam, že vždy tie dievčatá alebo ten personál odporúčia naozaj to, čo sú si 100% istí, že chutí ľuďom alebo aj že ten zákazník bude spokojný. Aký najvyšší tringel si ty dostal? Keď si ešte obsluhoval napríklad, lebo asi chodíš aj k hosťom? Vieš čo, ja som asi tringel nedostal strašne dávno, ale ešte keď som dávno za svojich takých čias, no bavme sa aj 16 rokov dozadu, tak už vtedy som ako keby dostal možno 50 €, hej, čo bolo ako, na tú dobu bolo pre mňa akože strašne veľký peniaz. Samozrejme, to je. A to bolo také, že sme dostali ako fakt pri jednej akcii priamo od zákazníka, že fakt boli spokojní. To je také to, čo si pamätám, ako také malé tringelty, že 2, 3, 5 €. To asi bolo bežne aj na rozvoze nejakej pizze, ale taký, že veľký, no ak sa bavíme o tom, že či som dostal 5 000 € ako niektorí šťastlivci čašníci, že obsluhovali nejakého Messiho alebo nejakého Ronalda a vytiahol 25 000 a položujem to na stôl, tak to u nás asi teda nehrozí. Mal by si tringel čašník deliť s ostatnými čašníkmi ako charmy? Mal by sa deliť vždy so svojím tímom, hej, a každým, kto sa podieľa na spokojnosti toho zákazníka. Ak je to ale veľakrát ten zákazník môže povedať, že toto je len pre vás. A to vtedy musí rešpektovať a nechať si. Je to na ňom. Áno, je to na ňom. A keď napríklad niekto z jeho týmu obsluhuje na hovno, tak je spravodlivé, aby to šerovali? Lebo podľa mňa to je výhoda tvojho správania. Toto hlavne rozbíja potom práve ten kolektív, lebo tam môže nastávať systém ten, že máš dobrého čašníka a horšieho čašníka. Ten dobrý dostáva tie tringelty a dostáva ich viac a všetci o tom vedia a ten horší nedostáva nič. Na konci dňa sa delia všetci rovnako. Skôr či neskôr, aj keď sa budú na začiatku tváriť, že však to je jedno, podelíme sa,
tak skôr či neskôr dôjde ku takému, ja neviem, možno konfliktu, hej, nie, že by sa išli pohádať alebo niečo, ale ten povie, že no ale ja už nechcem sa deliť, lebo jednoducho ja sa snažím, ty sa nesnažíš, ja dostanem, ty nedostaneš a ja ti dávam svoje. Ako to funguje cez kartu, keď sa platí, že tie tringelty ty dávaš naspäť čašníkom, či? Vieš čo, u nás zatiaľ ešte sme nezaviedli tento systém, bohužiaľ, ale teda pracujeme na tom takisto. Je to skôr o tom, že tie terminály musia to akceptovať. Musí tam byť tá možnosť, lebo ono aj je to veľmi nevýhodné. Kvôli účtovníctvu to je komplikované, že? Kvôli účtovníctvu a je to aj pre tých zákazníkov možno, ktorí to jedného dňa budú keď to niečo počúvať, tak vždy je lepšie to dať v keši. Ľahšie sa to rozdelí. A dúfam, že to teraz nepočúva finančná správa, lebo teda ten tringel sa takisto musí zdaniť. Aha. Čiže ako náhle to ide cez tú kasu alebo cez tú kartu, tak automaticky sa to už musí zdaniť. Aha. To znamená, že ty dáš 2 a 40 centíkov pôjde štátu. Áno, ja sa zvyknem spýtať, že tringel, keď zaplatím kartom, pôjde vám a každá povie proste, že nie. Tak vždycky sa snaží nájsť dáky. Áno, ja napríklad akože teda dávam aj tak, ale teda najčastejšie kartou po zavedení transakčnej dane nosím hotovosť. Naozaj, ako keby sa to snažím dodržiavať aj s manželkou, že teda prestávame platiť v reštauráciách kartou. Dobre, ja mám teba posledné 2 otázky. Prvá je, že či je gastro ťažké podnikanie, keby sa dnes do toho chcel niekto pustiť? Hovacky ťažké. Hej. Akože nechcem tým nikoho odrádzať, samozrejme, kto má chuť a energiu, čas a trošku viac peňazí, tak nech to skúsi. A rešpektujúcu asi partnerku, lebo to musí rodine. Áno, treba ako keby vedieť a mať úplne jasné v tom, že gastro to nie je úplne... Ja to tak hovorím, že máš robotu hociakú a potom je gastro, ako keby taká tá špecifická skupina. To nie je, že by to bola najťažšia robota, to nie je, že by to bola robota, že už nič ťažšie nie je, že sa môže teraz uraziť možno nejaký zvárač, že jasné a ja musím tam zvárať, ale je to robota, ktorá je, keď všetci oddychujú, tak práve my makáme. Hej? Keď si to niekto užíva, tak my makáme. Keď som ja mal 22 rokov, a to som teraz úplne, že trepol 22, aj 19, aj 20, tak moji kamoši, mal som kamarátov veľa, ktorí boli na vysokých školách, oni boli na chate, ja som bol v práci. Lebo to je tá nedeľa sprostá však, keď to nie je len nedeľa, to je piatok, sobota, nedeľa. Ty ako v pondelok, proste poďme v pondelok na chatu, ale s kým? Čiže víkend proste nemáme. Keď začne takáto svadobná sezóna, tak sme v robote non-stop. Preto ja ako keby aj ku tej konkurencii, aj ku každému, kto v gastre pracuje, tak pristupujem s rešpektom. Ako náhle môžem, ako keby si povedal, dobre, tento je slabý, tento skončí, ale ako náhle je niekto dlhší ako 1 rok to vydrží, tak automaticky si zaslúži rešpekt. A môže byť konkurencia, aká chce. Lebo teda to nie je jednoduchá robota. Ako keby robota v gastre sa nezavidí. Na druhej strane je to veľmi pekná robota a je to robota s ľuďmi, je veľmi taká rozmanitá. Zažívaš úplne všetky situácie, hnevu, radosti a všetkého, takže je to nádherná robota, ale nie je úplne celkom pre každého. Veľakrát proste je tá chyba, že to začnú robiť ľudia, ktorí na to reálne nemajú také tie predpoklady. A je to úplne normálne, že nemá predpoklad, proste chceš robiť čašníka, tak by si mal byť trošku ako keby taký, že... Reprezentatívny, vedieť rozprávať, nehambiť sa, nemať nejaký taký tú paniku alebo taký ten stres, lebo dá sa to samozrejme naučiť, ak chceš byť čašník, tak potom to vieš natrénovať, ale naopak paradox je ten, že tí, ktorí sú fakt dobrí, tak to nechcú robiť, lebo proste chcú zarábať prachy hneď na začiatku. A tí horší potom idú do toho gastra a potom tá kvalita toho gastra je taká, aká je, že je trošku naopak. Ale ako podnikať dneska už, poviem na rovinu, ja by som už dneska neotváral reštauráciu. Poviem na rovinu. Ak by som dneska mal začať podnikať, alebo vôbec rozmýšľal nad tým a mal by som tento rozum, tak by som reštauráciu neotváral. To proste, to nie je ako keby to, čo zarobíte v reštaurácii, dneska dokážete zarobiť normálne bežne v lepšie platenej práci. Ja to nechcem prirovnávať ku práci možno niekde v nejakom korporáte za pásom, ale... Taký nemecký monter, ktorý si zarobí 3-5 tisíc. Áno. Ako proste tam tá kombinácia tých služieb, áno, to už sa dá, ako ja mám kombináciu rôznych služieb, vykrývam tie sezónnosti, lebo teda keď nemáme sezónu na hotely, tak stále máme napríklad závodné stravovanie, hej, keď je zasa jar, ešte tej roboty málo aj v tých reštikách a podobne, tak stále máme tie svadby. Čiže taká tá kombinácia, ale zasa na to potrebujete veľa ľudí, potrebuješ na to veľké vybavenie, hej, musíš mať ako keby za tie peniaze, ktoré som ja vložil do toho biznisu,
som už mohol mať ako keby celkom slušnú nehnuteľnosť na prenájom postavenú. Hej, poviem na rovinu. Ani možno by som mal vyložené nohy. Mal si taký stav, že kokos, všetko idem predať. Zoberiem si peniaze z toho, čo mám v inventári, v strojoch, v technikách a idem si... Raz do týždňa, raz za čas sa mi to stane. snažím sa neprepadnúť tomu viac ako jedenkrát do týždňa, ale nie. Vieš čo, ja už ako keby nemám moc na výber, ja nič neviem robiť. Ja som ako keby človek, ktorý... Ako tak aj okolo domu, dobre, niečo sa pomotkám, hej, niečo zase nie som úplne ľavý, ale som nikdy nebol na stavbe. Keby som dneska skončil, tak ja nemám čo robiť, lebo ja nič neviem robiť. Čiže ja by som sa musel zaradiť niekde, ak by som už nechcel robiť v gastre, tak by som sa musel zaradiť niekde na stavbe za nejakého pomocného robotníka, alebo proste niečo. No by si vedel robiť chlebičky chlapom. No tak áno, ale stále je to gastro, hej. Aha, hej, čiže ak by som chcel úplne že skončiť s týmto a robiť úplne niečo iné, tak ja neviem, čo by som robil, hej. Však ako fajn, ako človek sa naučí, ale už by som nebol expert v ničom. Tak to som seba považujem tým, že to robím 16 rokov a 4 roky som študoval školu, tak mám 20-ročné skúsenosti. To je brutál. Ale nikdy som nič iné nerobil. Proste bol som od 15 rokov, som v gastre a som v ňom stále. Preto som si napríklad dorábal vysokú školu v 29. Akú? Vysokú hotelovú v Prahe. Vážne? A to si robil externe, hej? To som robil externe, a to ťa čo naučilo? To ma naučilo hlavne... vieš čo, hlavne ma to naučilo, ako získal som ďalšie skúsenosti. Dostal som sa do stavu práve v tom období, že teda ty kokos, že čo idem ja robiť, hej, však do nekonečne idem otvárať prevádzku za prevádzkou a tak ďalej, že už by to chcelo asi tak trošku aj nejaký rozum a začať to vedieť nejako manažovať alebo riadiť alebo rozvíjať aj po takej, vieš, také ekonomickej stránke, nie len otvárať, lebo otvárať je jednoduché a robiť potom, ako za mňa, poviem na rovinu, najjednoduchšie je robiť. Ak by som mal chuť a energiu stále robiť, tak úplne som zavodol, hej, som úplne spokojný, lenže cieľ života nie je o tom, že ho stráviť len v robote. Musíš robiť niečo, čo ťa baví. Tak som ako vtedy si povedal, že dobre, musím sa zlepšiť svoje schopnosti, tak som sa prihlásil na vysokú školu. A keďže ja som mohol ísť napríklad do Trstenej na nejakú sociálnu prácu, či čo to tam bývalo, tak zase by to bolo pre mňa moc jednoduché, tak som šiel rovno do Prahy. Vieš. Ale čo tam učia na takej škole vysokej? No vlastne to, čo ako keby tu na strednej, ideš od začiatku. Aj varíš? No tak tí, čo sú na dennom, tak aj varia. My sme tým, že sme boli externisti, tak my sme nemali tú praktickú úplne čas. Mali sme nejaké praktické veci, nebudem klamať, ale už sme nevarili. Ale zase poviem na rovinu, ani to nie je až tak potrebné. A to už je také napríklad, že molekulárna gastronomia ide do tých veľkých vecí? Ber to tak, že vysoká hotelová škola nie je zameraná na už kuchyňu. Management. Ale je to na management. Ja som mal odbor hotelníctvo a kúpeľníctvo. A to je už vlastne, s touto školou ideš do manažmentu. To nejdeš ako keby do kuchyne. To už tam, a tí, čo sú externisti, tak tam je ten predpoklad, že na externé štúdium ide niekto, kto už pracuje v hoteli. A tak aj bolo. Ja som mal spolužiaka, ktorý bol výborný šéf kuchár, ale proste už tiež nevládal, chcel to posunúť niekde ďalej. Tak si povedal, že v gastre musí zostať, ale potrebuje sa dostať z tej kuchyne na nejakú pozíciu, tak si robil túto vysokú školu. Čiže v tom hoteli, alebo recepčný napríklad, že recepčná chcela ísť na nejaký back office, na nejakú pozíciu, tak si robila túto školu. A ja som ho robil, lebo som mal pocit nudy asi chvíľku, alebo ja neviem prečo, ale teda som za to vďačný veľmi. Nemám tu ináč ešte dokončené, mám bakalára skončeného, jeden semester ako keby z inžinierského a chýba mi 1,5 roka. To nejako dokončil, len teda ako sa nám narodil. Asi už sa akože narodil počas školy, ale teda dom, rodina, covid a tak ďalej, to tak trošku všetko komplikovali a potom ešte skúška zo štatistiky ma presvedčila o tom, že daj si pauzu na chvíľku. Pozri, keď dokončíš výšku, môžeš si zvýšiť plat, to tak býva aj v zdravotníctve a ja si myslím, že my ešte máme prebrať, aké témy, ešte máme rodinu, súkromie, podnikateľský tvoj prístup, takže ja si myslím, že môžeme si tento podcast ešte zopakovať. Dneska sme si dali také intro do tvojho globálu. Ja tu uzavriem otázkou. Jedna je úplne priama odpoveď. Tvoje najobľúbenejšie jedlo, ktoré by si dal hoci kde, hoci kedy? Jednoznačne kačka. Kačka s kapustou a lokša? A lokša. Po prípade nejaký knedlík. Dobre, a to, čo ak si už strátil na to chuť a už si to prestalo chutiť? Ja mám rýžový nákyp. Vieš čo, áno, je to jedno z tých jedál, ktoré už nie je môj nejakým spôsobom obľúbený, keď ho spomínaš. Ale vieš čo, ja nemám nejaké neobľúbené jedlo, ako zjem úplne skoro všetko a vôbec ma nenapadá, čo by som si nedal. Hej. Bravčovú pečeň máš tiež rád? Áno. Ja som taký, že všežravec, že čo nezožere mňa, tak... Čiže aj tie zabíjačkové veci, čokoľvek. Úplne som s tým v pohode. Hej, ale je pravda, že teraz trošku sa snažím nakopnúť nejaké zdravé stravovanie. Aj to je trend dosť inak, však na svadbách teraz. Že koľko je zo 100 ľudí bezlepkových alebo vegán? Veľa, ako bezlepkový, to je povedzme dieta, ktorá je naordinovaná. Hej, ale čo to je, že 5 ľudí je bezlepkových zo 100 väčšinou?
No už ako, vieš, teraz to áno, povedzme 5 ľudí bezlepkových, ale ono sa k tomu stále už pridávajú nejakí vegetariáni, vegáni, ale už teraz napríklad nejaký alergia na laktózu, mliečné, už aj proste takí, ktorí sú tí histamínoví a tí vôbec nič nemôžu, to je čisto len mäso nejaké na vode, myslím, že rýža. Ale že zo 100 to je koľko, ktoré sú tie špecifické porcie? Ale tak je to možno 5%. 5 jedál. Ja by som povedal, že 5 jedál. Keď aj 10, to je fakt individuálne. Ale na každej svadbe sa to už nachádza. Kedy si sa to napríklad vôbec nenachádzalo. Však? Že sa to nerozlišovalo. Alebo kár si urobil segedín 50 litrov a nikto neriešil. A nikto neriešil, áno. Kto mohol jesť ten jeho jedlo a ten, čo nemohol, tak vlastne sedel tichučko a pil. Hej. Dobre, Tomáš, ja ti ďakujem krásne a verím sa vidíme pri ďalšom podcaste. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Teším ma. Čau.